úplne jednoducho, že aký máte pocit z prebiehajúcej výstavby rodinného domu? Na základe toho, čo požadujeme a na základe našho vnútorného pocitu sme sa jednoducho rozhodli pre firmu Murovaný dom. A najmä na základe osobnej komunikácie, lebo naozaj, čo sa týka majiteľa firmy, tak sme mali veľmi dobrý ten prvotný pocit. Myslím si, že tak ako my máme dobrý pocit z toho, čo sa nám tu pre nás robí, tak pán Hrica má dobrý pocit, keď niečo stáva, keď odozdáva stavbu, tak pre svoj dobrý pocit robí mnohé vylepšenia. Ďakujem.